Čau, dneska som pri novom videu, po dlhom čase sa vidíme. Tak, tentokrát to bude zo FIFA Mobile. Dlho som to nehral, no včera večer som to zapol, že kúknem čo je nové, ale ešte som to celé tak neprešiel. Chcem si dať dneska nejakú challenge v tomto a dáme aj nejaké zápasy. A vyskúšame asi nejaké triky. Ešte uvidíme. Tak daj like, odberať na videjku. Ináč dajte prosím like a odber, chýbajú mi 4 alebo 3 odbery do 30 odberov. Tak dávaj tam ten like. Čo mám? Ja mám to Španiela. Tu mám niečo za free. Otvoríme. Kilo. Tu máme free diamond. Friky triky. No, kúkneme. Rozmýšľam, že pôjdeme sa kúknúť do klubu a ukážem vám, že aký mám tým. No toto je aktuálne môj tým. A hral som to včera, hral som to reálne, že asi hodinku, ani to nie. Čo už aký mám tým. Tak, dáme si asi najprv nejaké rozohriatie, dáme si nejaké challenge. Alebo pozrieme sa na toto nové, som si ešte nevidel. No, nejaké misie. Takže tu máme, to asi bude za tie, to bude asi za free. A tu zbieram čo? Zbieram coiny? Čo za to získam? 10 000 coinov a nejaké pičoviny. Za to asi budem získať tam tie hodiny. 150. Chápem. Musíme získať tam tieto pičoviny. A musíme to získať. Čo je to iPhone Crash? Som tam videl, alebo tam je za free? 105. To je za free? Dobre, za free. Vidno. A tu si môžem kúpiť. Zaujímavé, ale ideme si dať nejakú challenge. A dáme nejakú ľahkú, dáme napríklad túto. Napríklad tam sú nejaké skill testy, nejaké skill game.